Piatok podvečer sa v Devínskej Novej Vsi za zvuku sirén zišli dobrovoľné hasičské zbory z Dúbravky, Devínskej Novej Vsi a hasičský a záchranný útvar hlavného mesta Bratislavy, hasičská stanica Saratovská, na spoločnom cvičení. Cvičenia sa tiež nie celkom pasívne zúčastnil aj zástupca starostu Ľuboš Krajčír. Momentálne pripravujeme zásah v rámci taktického cvičenia, ktoré je zamerané na povodňovú záchrannú službu a podieľa sa na tom hasičský záchranný útvar hlavného mesta Bratislavy a takisto ako náš dobrovoľný zbor z Dúbravky, tak takisto sa zúčastní aj zbor z Devínskej Novej Vsi. A ako bude cvičenie prebiehať? Cvičenie je rozdelené na tri zásahové úseky. Prvý zásahový úsek je záchrana topiacich sa osôb z vodnej hladiny. Druhý zásahový úsek je stávanie protipovodňových hrádzi, teda vrecka s pieskom, ktoré sa ukladajú do určitých štruktúr. A tento tretí zásahový úsek, kde sme my, tak to je čerpanie vlastne priesakových vôd, ktoré budeme čerpať do inundačného územia.